wszyscy mamy taką stronę, widać! Wszyscy będą! Ale toto nie je všetko. Otočte sa naspäť na svoje miesta. Teraz! Presne takúto hudbu som si želal. Toto ešte stále nie je koniec nášho Final Border. Ja tam mám pripravených totižto drifterov, ktorí čakajú na to, aby to tu rozbili už úplne. Mohli ste ich počas celého adrenalinu vzadu vidieť, prípadne sa s nimi zviesť počas ich atrakcie Drift Taxi, ale teraz sem prichádzam naozaj na vašu zábavu a pre naše potešenie. Poďme na to! Driftery!